Zdravím vás, vítajte na posobotě, vítajte na mojej prednáške o tomto skvělém nástroji, který je určený hlavně pre priaznivcov Node.js. Takže ak ste fanúšikmi tejto technologie, tak tento DevStack sa vám už to bude páčiť. Moje meno je Sridi, alebo ako hovoril Chemik Zigor. Som web developer a nemám rád dlhé úvody, takže poďme rovno na vec. Bola nedávno vypracovaná štúdia veľkosti, priemernej veľkosti stránky, čo sa týka veľkosti v kilobajtoch, čo musí stiahnuť browser a koľko je na tom, na tej stránke objektov, dalo by sa povedať, koľko to robí requestov. Ten trend sa už trošku spomaluje, ale stále to rastie. Priemerná veľkosť 1600 kilobajtov, 108 itemov. Tuto mám takú ukážku testovania v nástroji YSLOW, čo je plugin do Chrome alebo do Firefoxu od Yahoo. A vidíte, že pri prázdnej cache tento známy český web robí 189 requestov a ťahá sa 1700 kilobajtov, hej, je to ešte horšie. Čo ešte horšie v prípade, keď je cache alebo stránka zakešovaná, tak to robí stále 109 requestov a 1 megabajt. Ja práve pomocou DevStacku chcem takéto veci optimalizovať. Kedysi v máji, čo to je za mesiac? To je jedno. Na začiatku roka, mesiac číslo 5, som robil s dvoma kamarátkami tento event a prvýkrát sa mi dostalo po dlhej dobe robiť celý web kompletne od zadu až dopredu. Bol úplne pod mojou kontrolou a ja som vášnivý čitateľ webu, čítam to na všetkých zariadeniach a preto sa mi často nepáči, keď je web zle urobený. Ja som sa snažil ten web urobiť dobre. Keď ho otvoríte na mobile, tak by sa mal načítať tak do 3 sekúnd, hej, zaberá bez nakešovania asi, povedzme, maximálne 70 kilobajtov aj s tým obrázkom a podobne. No a tu som použil Grunt.js, čo je iný taskovací nástroj na vyrobenie toho stacku nad nete. A vtedy už Gulp existoval, ale bol to dosť pain. Robil som ten stack asi 2 dní. A z tých nabitých skúseností som teraz vyrobil nový sandbox pre nete, kde už používam Gulp a tam som ten stack bol schopný rozchodiť asi za 4 hodiny. A dneska vám ho chcem predviesť. Ale poďme sa pozrieť na samotný Gulp. V princípe, čo ten Gulp bude pre nás robiť? Toto je ukážka HTML kódu nejakej aplikácie, ktorú som robil v Angulári. Nestihol som pripraviť ten slide pre nete. A vidíte, že tých itemov je tam asi 25 všelijakých CSS-iek a JavaScriptov. A čo my chceme dosiahnuť, čo chceme nasadiť do produkcie, je toto. Že dve CSS-ka, dva JavaScripty, nejaký vendor, nejaký main CSS, ktorý bude ako keby aplikačný. Všimnite si aj to, že názov toho súboru má nejaké zvláštne idečko. To je vec, ktorej sa nadáva tzv. Cache busting, neviem, či to niekto pozná. Ale ide o to, že váš web server by mal byť nastavený tak, aby statické asety zakešoval na dlhú dobu do budúcnosti. Napríklad ja nastavím pomocou expire headerov, aby tie CSS-ka a JavaScripty expirovali v cache browsera o jeden rok. Len problém potom je to, keď máte vo svojom CSS-ku, vo svojom JavaScripte nejaký bug a teraz vydáte novú verziu, keby sa ten súbor nevolal takto, ale iba nejaké vendor.css alebo app.js. Tá nová opravená verzia by obsahovala teda opravu toho bugu. Vaši návštevníci by si ten opravný súbor nesiahli, lebo majú zakešovaný ten súbor na jeden rok dopredu. Takže toto je veľmi jednoduchý trik. Vy spravíte MD5 alebo nejaký iný hash nad obsahom súboru, zoberiete prvých 8 znakov a dáte to ako postfix názvu súboru. A vždy, keď sa zmení obsah súboru, zmení sa hash, a klient, keď príde na stránku, tak načíta novú verziu. Ako hovorím, tu sa hovorí cache busting. A práve toto som sa snažil dosiahnuť s mojim DevStackom pre nete. OK, poďme na... jasné, podobnú vec som hľadal, ale webloader som nakoniec nepoužil. Máme na to v nete nejaký plugin. Som frontendista už skoro 2 roky na
plný úvazek u nějaké firmy, tak jsem Double Ladder nepoužil, protože mám zkušenosti s těmito contentovými build a dev stackami. Ale Filip ma ujistil, že kopu tých vecí, které jsem mu ukazoval vlaku, Double Ladder zvládá. OK. Ako som hovoril, Galb je Node.js aplikácia, čiže budeme sa tu baviť o konzoli. Kto nie je priateľ s konzolou, tak si využitie nenájde. Je to streamovací, buildovací systém. To, že tam je tento bod, kód nad konfiguráciou, je vec, ktorá sa ukázala nedávno. Možno poznáte termín deklaratívne programovanie, a to je to, že my počítaču nepovieme súbor krokov, ako má nejakú úlohu vykonať, a tu je výsledok v poslednom kroku, ale my povieme počítaču, my chceme dosiahnuť tento výsledok. A už počítač alebo programovací jazyk alebo framework zabezpečí ten výsledok, to je deklaratívne programovanie. A Grunt.js presne toto ako keby evangelizovat deklaratívne programovanie pomocou toho, že ten build proces alebo ten dev stack bol popísaný konfiguráciou deklaratívne. Ukázalo sa, že nie je to najvhodnejší spôsob, ako robiť build systémy. Build systémy by mali byť skôr v tej forme toho receptu, krok za krokom dosiahnuť ten výsledok. Tak toto presne sa opäť vracia do buildovacích systémov postavených nad Node.js. Toto presne robí Grunt, teda Galb. Máme pluginy do Galbu, sú malé, jednoduché a generické NPM moduly, čiže nemajú skoro žiadny vzťah voči Galbu samotnému. Napríklad plugin pre kompas môžete použiť v obyčajnej generickej Node.js aplikácii. Jediný vzťah s Galbom je meno toho pluginu, že je tam vpredu Galb. Ukážeme si, že to apičko je veľmi jednoduché. Naučíme sa to tu, to 4 slidy. Inštalácia, ako som spomínal, je to Node.js aplikácia, takže NPM. Nainštalujete to globálne, aby ste mali na konzoli dostupný príkaz Galb, takže s tým prepínačom, keď to nainštalujete globálne. A zároveň ten Galb nainštalujete lokálne do svojho projektu. Čiže to urobí ten druhý príkaz. A stajnete si to do package.json, ak poznáte Node.js aplikácie, tak viete, čo je to package.json. Keď potom v tom projekte urobíte takýto príkaz, Galb version, on vám vypíše obidve verzie, tej globálnej aj tej lokálnej inštalácie Galb.js. Keď to urobíte rýchlo po sebe, tak samozrejme dostanete tú istú verziu. Občas sa stane, že sa vám rozídu, ale nemalo by to predstavať problém, dokonca aj keď verzia je niekde 3.7, ide 3.8, tak stále to bude fungovať, mám to odskúšané. No, tak to vyzerá ten môj sandbox, ktorý pripravujem. A možno poznáte tú štruktúru, ale pribudlo nám tu dosť veľa vecí. Trošku som preniesol ten frontendový svet do nete. A pre nás je dôležitý tento Galb file, ktorý sa načíta, keď v rúte projektu, čiže na tomto mieste, spustíte Galb konzoli. Môžete potom spustiť aj špecifický task tým, že napíšete galb, medzera a meno tasku. A vtedy sa číta tento súbor. Čo je jeho obsahom? Najjednoduchší príklad, skúsime si skompilovať nejaké SAS súbory. Kto dneska používa čisté CSS, si myslím, je blázon. Už dnes by sme mali všetci pomaly mať vo svojom stacku nejaký CSS preprocesor. Čiže ja načítam samotný Galb, ako som hovoril, je to obyčajná NPM alebo Node.js aplikácia. Do jednej premenej si dám Galb, do druhej premenej si dám nejaký Galb plugin, čiže opäť obyčajný NPM modul. A pomocou tejto metódy galb.task nadefinujem ten task, pomenujem si ho a to je to, čo napíšem do tej konzoly. Galb SAS, spustí sa táto funkcia. A tu si všimne tri veci. Urobí sa nejaký Galb src. Toto isto poznáte, ak s PHPčkom robíte dlhšiu dobu, nadáva sa tomu globbing pattern a hovorí, že hľadaj všetky SAS súbory v adresári www.sas a tie dve hviezdičky znamenajú aj vo všetkých podriadených subadresároch, ak tam nejaké sú. A načítaj všetky SAS a SCSS súbory. A tu na výstupe z tejto metódy Galb src
vypadne stream, kde sú všetky tie súbory, ktoré boli z disku načítané, sú v, ako keby v pamäti. A my to môžeme potom pomocou tej metódy pipovať, alebo ako hovorím o tchizácii, pipovať do tých našich pluginov pre Gulp. No a tuto to pipujeme do pluginu SAS, má nejaký konfiguračný objekt, tak toto väčšinou býva, že spustím ten plugin ako funkciu a predám konfiguračný objekt. A opäť z toho vypadne ten stream, ktorý je už nejako zmodifikovaný. Čiže vstúpili tam saska a vypadne z toho CSS-ko. Pomocou gulp test to zapíšem do nejakej cesty. Veľmi jednoduchý task na kompiláciu SAS-u. Môžeme si pozrieť, ako tomu vypadá, že urobím ls nad adresárom www.sas. Tu vidíte, že tu mám tieto súbory. SAS potom spustím gulp SAS, beží to nejaký čas, všetko je pekne zalogované. SAS je trošku pomalší, lebo sa to robí pomocou jazyka Ruby, tá klasická implementácia SASu. A potom sa pozriem do zložky www.css a tam sú vykompilované tie súbory. Všimnite si, že sú vykompilované iba tie dva. SAS by default nekompiluje ako keby do výstupu súbory, ktoré začínajú pod jedníkom. Tak, takýmto spôsobom si urobím CSS4 v speku. Tých pluginov je mŕte 780 at the time. Na tejto stránke nájdete tých repozitár, môžete si ich vyhľadávať, kliknete, zistíte popularitu a nainštalujete si ho. Spomínal som, že je to streamovací, buildovací systém, čiže znamená to, že všetky veci, všetky transformácie sa dejú v rámci pamäti. Čiže keď ja načítam nejaké súbory pomocou toho glob patternu do streamu, tak pomocou toho pipovania viem stále keby modifikovať ten stream a obsah tých súborov, ktoré sú v ňom nejako ďalej. Ne? Vyrobím z SCSS alebo sa súborov CSS-ka. Potom to pipnem do autoprefixera, čo je momentálne najlepší spôsob, ako riešiť všetky tie border box alebo most transform a tieto veci v CSS-kách. Nastavím konfiguračným objektom, ako sa má ten plugin správať a pipnem to do CSS minifikátora CSS-o. Potom, keď skončí on svoju prácu, tak zase to pipnem do ďalšieho pluginu. Až na konci dám gulp test a on to vyblie na hard disk. Až vtedy sa to stane. Všetko ostatné sa deje v pamäti a je to fakt veľmi rýchle. Keď sa chcete dozvedieť o streamoch viac, tak tu je link pre vás. To je veľmi známy Node.js developer, takže tá knižka je fakt veľmi rešpektovaná. No, určite budete chcieť počas buildovacieho systému púšťať tasky v nejakom poradí, ako sa to robí. Nie je to správna otázka, pretože vy nepoviete v princípe, že v akom poradí sa tasky spúšťajú a pomocou tohto nástroja skôr poviete, že ktorý task závisí na ktorým. Ukážeme si to v tej krátkej príručke syntaxe. A Gulp sa bude snažiť, napriek tomu, že JavaScript je jednotredový, bude sa snažiť pustiť tie tasky s maximálnou konkurenciou. To je hlavne taká dôležitá vec zapamätať si, že keď pustíte tie tasky, v nejakom poradí v konzoli SAS, CSS, minifikátora, Cliff.js, oni dobehnú a budú spustené v rôznom poradí. Nesmiete nikdy na to spoliehať, že budú bežať v nejakom poradí. Skôr pomocou tých dependencií určujete to na to poradie. Dobre, pozrieme sa na to API, ktoré je fakt veľmi jednoduché. Gulp task, videli sme, definujem pomocou tejto metódy nejaký nový task, ktorý si pomenujem name, nadstavím dependencies na nejakých iných taskoch, to pole tam nemusíte dávať, tedy ten task nemá žiadne závislosti a potom nejaká funkcia. Dôležité je, že musím sa v tej funkcii nejako na konci správať, že musím buď z nej vrátiť stream, alebo zavolať ten callback done, aby Gulp vedel, že task bol dokončený, aby bola dodržaná tá asynchronicita. Gulp watch urobí to, že zobere Gulp globbing pattern a keď sa súbory, ktoré odpovedajú tomu globbing patternu na disku nejako zmenia, príbudne tam nový, je vymazaný, zmení sa obsah toho súboru, tak spustí mi súbor mojich taskov, ktoré som si nadefinoval, ne? Zmení sa niečo v JavaScriptoch, tak pustí mi JSINT a unit testing nad JavaScriptami.
Kalpsrc, viděli jsme ho, a je to ta skalbo metoda, která vrací ten stream a já potom ho můžem ten stream jako keby pajkovat do dalších pleninů. Můžeme tam dať aj pole, takže můžu vyrobit zložitější množinu súborov, které budou v tom streame zahrnuté. Na posledný Galbdest vrátí tzv. Priechozí stream s tým, že keď sa tam tá, keď to tam dobehne ten kód, tak on to vysype na disk, ale my môžeme pajkovať ďalej. Nie je problém pokračovať ďalej v modifikácii tých súborov, čiže môžem si uložiť medzivýsledok a potom to poslám do ďalších pluginov a potom zase to uložím na disk. Takže toto je všetko, task, watch, source a dest. Nič viac vám k tomu, aby ste si vybudovali vlastný devstack, v podstate netreba. Taká bežná otázka je od ľudí, že či je pripravený Galb nahradiť Grunge.js. Odpoveď je takáto, áno, je pripravený, pretože máme tu kopec pluginov. Pred rokom ich bolo 20, dnes ich je z dnešného rána tak, takýto počet a už si viete postaviť kompletný devstack nad ľubovoľným, povedzme, webovým stackom. Samozrejme, nebudete v tom robiť nejaký Unreal.js, alebo teda Unreal Tunnel, alebo Unreal Engine projekt, hej, na to sú určené iné nástroje, ale pre PHP a Web Development je Galb presne určený. Čiže to je koniec prezentácie a slajdov. Ja by som vám ukázal ten môj devstack tak v takej živej ukážke, ako som ho pripravil, dúfam, že vidíte. Tak pokusím sa čo najrychlejšie vám ukázať devstack, ktorý som pripravil. Vyhodím preč slajdy. Čiže tu je test sandbox, ktorý som tak trochu upravil. A tu je editor, kde si môžeme pozrieť jeho zdrojáky. Ta štruktúra je klasický sandbox, adresár www, adresár app. A čo ja sa snažím dosiahnuť je do adresára build vysýpať aplikáciu v takom stave, aby tam boli tie CSS-ka, tie JavaScripty v tej inej forme, cvrknuté do jedného, premenované na to IDčko, aby boli správne zalinkované v layoute. Mám tu na to pripravený súbor taskov, ja som ich rozdelil na takéto dve skupiny, development a build. Počas developmentu je mi ten stack tiež nápomocný, ukážem to tak, že ho spustím. Tým, že spustím samotný Galb, tak sa spúšťa task Galb default. Keď je to iba takto, tak vidíme, aké tasky sa tu budú púšťať. Ja používam ešte takú vychytávku run sequence, pretože keď by som všade mal vypisovať, že task, povedzme, kompas, JS hint a watch sú závislé na tasku clean, tak ja som nutený napísať clean do troch taskov, a to je porušenie princípu dry. Tak existuje takýto run sequence plugin, ktorý mi tu to poradie tých taskov zaistí trošku krajším spôsobom, čistejším. A mám tu nejakú definíciu, že najskôr zbehni task clean, potom zbehni tieto dva tasky, compile a watch. Tu je definícia tasku compile a ten urobí iba compass a JS hint. No ale čo je dôležitejšie, je, že počas developmentu sa spúšťa tento task watch a ja tu mám trošku takú zložitejšiu štruktúru tých globovacích patternov, ktoré sú presne vyladené pre nete. Hlavne tuto v tejto druhej časti obzerujú všetky laté, obzerujú všetky PHPčka, ktoré sú v APP a na nimi spustí live reload. Čiže keď si spustím aplikáciu, napríklad to je tá development verzia a už teraz mi to observuje napríklad všetky sasy, tak zmením nejaký sas, ja tu mám pripravené pre vás taký stack nad Zurb Foundation a môžeme si ukázať, že takto vyzerá kompilácia alebo zdrojový kód toho Foundation, čiže si môžete upraviť alebo pripraviť vlastnú verziu z
Zurb Foundation tím, že zakomentujete nějaké súbory, které nebudete potřebovat a vlastně ušetříte na velikosti. Ale například já se pomocou Live Reload pluginu připojím k serveru Live Reload, který ten stack naštartoval a v adresári Global Variable změním takto pozadí je Buddy. Ono se to změnilo, ale trochu to trvalo, ne? To je kvůli tomu, že ta kompilace SASu pomocou Ruby je fakt pomalá, ale keďže tam mám aj nadefinované, aby to observovalo CSS, až tedy zbehol ten build, tak keby som modifikoval samotné CSS, tak ono to je fakt rýchle vtedy, ne? Čiže hlavně to prekompilovanie toho SASu trvá veľmi dlho, preto modifikácia toho SCS súboru sa zdá, ako keby live reload bol strašne neefektívny a dlhý. A potom napríklad môžem zmeniť bootstrap PHP, ja neviem, že vypnem ladenku. Tak toto uložím a mne sa reloadne tá aplikácia. Hej. Čiže takto som pripravil v tom tasku watch tie jednotlivé globovacie paterny pre Meta Framework. A potom, čo je pre nás, alebo to, čo vám chcem ukázať, je ten build proces. A tam by som vám možno chcel demonstrovať, ako funguje ten streamovací systém na takom mojom vychytanom tasku Gulp Build Wrapper, ktorý je na prvý pohľad trochu dlhý, ale ja ho najradšej vysvetľujem tak, že zakomentujem všetok obsah. Teraz ukončím a chcem teda buildiť tú apku. Tak najskôr spustím niekoľko taskov, ktoré pred spustením tohto tasku build watcher alebo wrapper. Ja trošku zložitejšiu štruktúru layoutu použil. Sú tu nejaký build compass, build images, copy app, ktoré musia zbehnúť pred tým samotným taskom. Oni sú teda pospúšťané ako keby segmenčne, ale dokončia sa vždy v nejakom inom poradí. Vidíme, že kompas bol pustený prvý, ale skončil po 5 sekundách ako posledný. Takže tá maximálna konkurenčnosť je tam zabezpečená. A teraz môžem skúsiť pustiť ten build wrapper. A on sa bude, a tou jeho jedinou úlohou je vlastne zmeniť moju app template. Toto bola pôvodne layout plate. Jeho úlohou je zmeniť tie CSS-ka do tej formy konkatenovanej a vypľuť nejaké iné meno. A v čom som tu ja narazil, k akým problémom? Tak základným problémom je premenná basepad, ktorá tam je. On by ten Gulp naozaj hľadal súbor, ktorý je na disku uložený v adresári s týmto menom. Tak môj task musí urobiť to, že sa tej basepad zbaví. Okrem toho predtým urobím takú vec, že v layout latte alebo v wrapper latte všetky CSS alebo statické asety, ktoré majú v názve vendor, tak im tu prihodím minifikovanú verziu, pretože chcem, aby moji vendory boli minifikovaní. Takže pomocou takéhoto jednoduchého zápisu dosiahnem tieto dve veci. Zbavím sa basepadu a pridám tam ten min prefix alebo postfix. Môžeme si to pozrieť a ja to uložím, keď sa pozriete do adresára build app templates, že to nájdem tu build app templates wrapper latte. A máme tu jQuery min a zmizlo nám tu basepad z našich ciest ku statickým asetom. A potom robím nejaké ďalšie tasky, napríklad to stvrknutie tých súborov do kopy, to mi spôsobuje, alebo to mi zabezpečí task user, takže rýchle to prebehnem, teraz som odskočil. Ale všimli ste si, že to ukladá do adresára build. Hej, tu to uložil ten náš layout latte. Tá aplikácia je tam, pretože som predtým spustil task copy up. Takže keď spustím teraz ten task useRef, tak on vysype tie CSS-ka JavaScripty hneď vedľa toho
nějakého rapera, protože to je ta destination cesta. Ale tu už jsou jako keby naminifikovaný vendory, to je vlastně tu aj API, že to, co bylo mezi tými dvouma tagmi v tom zdrojovom laté súbore. Čiže dosiahol jsem takovou prvou část toho otázku, ale uložilo mi to jako keby trochu na nesprávné miesto. S tím se pohrám neskôr. Tieto otázky budem ignorovať, alebo vlastne nechám ich tu, lebo v tom netesteku je nejaká malá nete aplikácia. Nete je teda Angular aplikácia. Angular.js má takú nevýhodu, že keď ho minifikujete, tak sa vám porušia dependency injectory, tak súbor týchto otázkov fixuje túto vec. Ale čo chcem ukázať, že teraz ja urobím to MD5-kovanie tých asetov, toho main CSS v builde, hej? A dám im ten názov s tým IDčkom. Keď to pustím, všimnite si, ako sa tam pridajú tie IDčka. A teraz to chcem nalinkovať do toho môjho výsledného latte. Hej, stále sú tu tie staré odkazy na tie súbory, ktoré ma nezaujímajú v produkcii. A na disku sú už súbory takto stvrknuté a premenované. No a problém bol, že na to slúži tento príkaz alebo plugin RevReplace, lenže on funguje iba nad HTML súbormi. A ja som si tuto načítal súbor latte. Ja som rozmýšľal nad tým, ako to obísť, tak buď môžem forknúť ten plugin, alebo si v pamäti premenujem ten súbor v tom streame. Čiže presne toto robia tieto 4 riadky. Zajazdy premenujú ten môj súbor latte s tým, že ja si ho mečnem pomocou tzv. Filtra, že z toho celého streamu, do ktorého boli pomocou userev pridané aj CSS-ka a HTML-ka, mi meční iba layout, premenuje ho na HTML na chvíľku, zbehni nad ním ten restore a potom ho premenuje späť na latte. A toto je celý ten trik, ktorý nám spôsobí to, že keď to spustím v našom wrapper latte, ktorý je zdrojový, kde je ten výstupný. Mám teraz tie cesty k tým súborom popredpísované, tak ako to je na tom disku. Posledná vec, čo ostáva, je tam vrátiť to base pad. Keď to spustím, to si zavriem ten zdrojový, keď spustím a pozriem sa na ten výstupný súbor, tak už mám cestu k tým asetom kompletne v tom stave, v akom som ju chcel mať. A ostatné, čo ostáva, je nejako prekopírovať tie CSS-ka a JavaScripty na správne miesto do adresára www a potom ich vymazať odtiaľto. Tak nebudem to už robiť ručne, už pustím celý ten gulp build. Zbehne to s tou maximálnou konkurenciou, a v adresári build mám teraz, vidíte, že v templates už tam nie sú tie CSS-ka ani JavaScripty, boli predané sem. A môžem vlastne spustiť teraz aplikáciu z adresára www. Ja som kopíroval celú aplikáciu aj s vendormi, kvôli tomu, že sa mi nechcelo nejako riešiť bootstrap PHP. Jediná vec, možno čo trošku zamrzí, je, že nevie mi to poriešiť gulp ako samotný práva nad zložkami log a temp session. Musím to urobiť vlastnými silami. Je to presne z takého istého dôvodu, ako git nevie pracovať s adresármi, tak ani gulp nevie pracovať s adresármi. Tak ja neviem mečnúť v gulpe pomocou tých globic patternov s adresáre. A existujú pluginy chmon a chmod, ale neviem im dať adresár. Takže bohužiaľ tieto dva príkazy musím zbehnúť, aby mi to potom zmenilo práva na tých zložkách. No a toto je potom tá zbuildená verzia toho webu s tými poprepisovanými assetmi. Takže asi toľko. Hovorím, je to taký sandbox, ktorý chcem hodiť na packages a ja z neho budem začínať svoje projekty. Nebude tam ten webloader, ten stack bude zabezpečený pomocou tohto nástroja Cloud.js. Ak máte nejaké otázky, tak sa pýtajte a ďakujem za pozornosť.
já bych mu přišel s mikrofonem, ať to máme v záznamu. Všichni všemu rozumí. Díky. Já se chci jenom zeptat, jestli nějak řešíš třeba, co se týče nastavení jiného pro produkci a development. Protože vím, že třeba Kalpu já s tím mám osobně problémy, protože nějak nativně to neřeší. Já to mám vyřešené tak vtipně. Například já robím ty frontendové appky a mám tam soubor v té frontendové appce params.js a tam jsou nějaké premenné, například paginator size. Na developmentě ho mám nastavený na 5, v produkci má být na 25, hej. Bo na developmentě mám menej nástrojov, alebo menej záznamov databáze, tak to robím tak, že keď zbehne tento Galb build, tak on prepíše obsah toho súboru. Pomocou pluginu Galb Replace si mečnem, že nájde mi paginator size 5 a prepíš ho na paginator size 25. Čiže takýmto trochu takýmto spôsobom, že škrabím sa za vedaným uchom pravou rukou, tak to riešim tu, ten spôsob produkcia development. Ešte potom možno by som obhájil, že prečo používať tento nástroj, lebo v PHP Storme sú také file watchers, ktoré vám kompilujú CoffeeScript, SAS. Ako ste videli, ja používam Sublime Text. Čiže ak používate nástroje typu file watchers v PHP Storme alebo v IDčkách. Mekisti sú zase zvyknutí používať aplikáciu CodeKit, ktorá robí to isté, že kompiluje CoffeeScripty zo JavaScriptu a tak. To je fajn, ale keď máte v týme, povedzme, Linuxáka, ktorý nemá licenciu PHP Storm, potrebuje nejaký nástroj, ktorý si môže nainštalovať a ktorý si môže nainštalovať všetci. Čiže CodeKit je iba pre Mac, PHP Storm má svoje vočery, ale vy viete pomocou Galb, že zasiahnuť všetkých ľudí v týme, že to je taký zmysel, prečo to riešiť takto a nie pomocou tých nástrojov, ktoré sú vo vašich túloch dostupné. Ja bych tomu jenom dodal, že vlastne v poslední verzi PHP Stormu 8.7, tak tam je vlastne už podpora pro Grant a Galb, že přímo jako tam dole nejaká lištička a dej se spouštět ty tásky. Ale moje otázka zní, já mám něco podobného psaného v Gruntu, zkus mi jednou to přesvědčit, proč bych to měl přepsat do Gulpu, anebo se vám na to vykašlat a prostě používat to, co mi funguje. No určitě nerob to, že to budeš prepisovat, nebo to je jako pain, že se rozhodneš něco prepisovat from scratch. Skôr to začni používat na novom projekte. Výhoda je to, že máš tam ten receptový spôsob písania tých taskov. To, čo som ukazoval, to prepisovanie toho IDčka, tam to existuje v Grante plugin UserMin a mne sa nepodarilo urobiť odstránenie base URL z asetov, z cesty asetov. Som to nemohol riešiť nejak inak, iba tým, že som forkol ten plugin. Ne? A tam sa robí všetko takto zložito. A v Galpe tým, že je to string, ty si modifikuješ tie súbory za jazdy, ono sa to neuloží na disk. V každom medzikroku. Grant robí to, že vždy uloží ten medzivýsledok na disk a musíš spustiť ďalší task, ktorý by načíta tie zmenené údaje. A proste musíš udržiavať to poradie ako keby názvom tých taskov. Udržuješ to poradie v rámci toho tasku, keď používaš Galb, hej, tam vidíš, ako za sebou sa to pipuje. Takže je to extrémne rýchle a extrémne čítateľné. To by som sa snažil presvedčiť. Jo, díky. OK. Dobrá, už nič nikto nemá, tak ešte raz ďakujem.